Nevadí, dobre, to si treba na tento zvyknúť na tento povrch. Poď, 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 hlava hore, pozri sa, kde má slavé miesto brankár. To je ono. Miško, vráť sa. A pozri, aké je postavenie. Traf mu to tam, kde to má aj slabšie. Nie do hrude. Leo, prečo ideš bližšie? Pozeraj sa na loptičko, strieľaš. Pozri sa na brankára. Vyni hlavu od tej loptičky. To je ono. Vyni hlavu a pozri, ako je brankár postavený. Bližšie poď, zatlať sa tam. Nevadí. Miro, lepiacu pásku zoberiem. A ruky. Poď. Dobrá, poď. Ďalejší kút, ďalejší kút. A dole tú loptu. Dole tú loptu tlač. No ja viem. Máte to isté, dole ju tlač. Polovysoké lopty. Nad nohu.